Luky, dneska recenzujeme niečo, na čo sa celkom zabúda a pri športovcoch a to je... Áno, to je regenerácia. Ty si tuším dal do tela na X-Bionic triatlone? Trošku. Nebolo to zase nič extra, ale dali sme myslím si, že vo vekovej kategórii celkom slušne. No a aj si dal reboots potom? Samozrejme, že som si dal potom reboots. Objektívne to pomáha? Áno, takže teraz už vieme, že táto recenzia konkrétne je o modele novinka Reboot Go X a pomáha. Dobre, a povedal by som, že je to taký prelomový model v Reboots. To Go už poznáte. Áno. Že čo to vlastne znamená, keď máme v názve Reboots Go? Go znamená, že je to prenosný prístroj, ktorý nepotrebuje byť napichnutý na elektrickú sieť, lebo má svoju vlastnú baterku a tým pádom ho môžeme použiť všade, kde chceme. Čiže cestujem ako športovec. Cestujem ako športovec. Po všelijakých podujatiach, nechcem byť závislý od zásuvky. Či už to bude niekde na pláži, alebo na terase, alebo v aute, alebo v lietadle, to už necháme na vás. Aj v lietadle si to už skúšal? Teraz čo myslíš? Regenerovať. Spal som. Spal si, OK. Dobre, takže celý názov Reboots Go X. Reboots Go X. Takže je to taká pomerne prelomová novinka u Rebootsu. Prečo? Prelomová pretože pri predošlých modeloch vždycky sa jednalo o nohavice, ktoré boli spojené buď s prístrojom, ktorý išiel do elektrickej siete, alebo s tým prístrojom, ktorý má baterku, boli prepojené hadičkami a káblami. Tu ide o novinku, kedy sa už jedná, môžeme povedať, o bezkáblové zariadenie a všetko to vlastne riadi iba takáto malá krabička, ktorá je pripojená k nohaviciam, v podstate v strede na páse v nohaviciach sa to pripne takýmto konektorom, jak Garmin konektor to vyzerá, čiže to si iba zacvaknem do nohavíc a spúšťam. Je to smart zariadenie, čiže pripája sa k aplikácii Reboots a v podstate aj všetko to ovládanie a tie programy si spúšťam z aplikácie. Teda, jak si povedal, tá pointa je v tom, že už nemusím nosiť so sebou nejakú ťažkú kocku, ktorú voláme kompresor a pripájať ju hadičkami a rozmýšľať, či na ľavú, na pravú nohu a aby sa mi to neskrížilo a aby som hadice nepoškodil, ale máme to všetko integrované, áno? Áno, presne tak. V podstate každý ten model Reboots má nejakú svoju váhu, keďže v každom je nejaký ten kompresor. Takže nehovoríme, že to je úplne najľahšie, ale ako si správne povedal, tu je o to ľahšie, že sú tu není žiadne káble, lebo veľa ľuďom sa to plietlo pod nohy, horšie sa to zapínalo, takže teraz ten bezkáblový systém je fakt veľmi pohodlný, človek sa do toho rýchlo nasunie, rýchlo spustí, takisto sa z toho rýchlo vyzlečie. Čiže ono tie hadičky asi tam sú, ale sú integrované v tých nohaviciach a jednoducho vás nerušia. Neruší vás ani to nosenie nejakého väčšieho alebo menšieho kompresoru, lebo v podstate tie kompresory sú už integrované v tých nohaviciach. Samozrejme tie nohavice trošku oťažili, lebo majú tie kompresory v sebe, ale je to, by som povedal, taký ucelenejší systém. Áno. Ako vidíme za nami, tak tento model sa robí vo verzii PANS, čiže kde sa masírujú aj sedacie svaly, to znamená nohavice sú vyššie. Má 8 komôr a každá tá jedna komora obsahuje jeden malý kompresor, ktorý je nafúkovaný z tejto mašinky. Čiže nohavice sú o niečo ťažšie, o niečo viac skladnejšie, pretože každá tá jedna komora potrebuje vlastne napájací systém, ktorý nafúkuje. A táto pomerne ľahká krabička nie je kompresor, ale je to tá riadiaca jednotka, ktorú máte vlastne pri sebe a nastavujete si jednotlivé programy, o ktorých ty si začal hovoriť a som ťa prerušil, takže môžeš sa k tomu vrátiť. No, ako som povedal, toto zariadenie má iba jeden program. Tým, že je to smart zariadenie, tak potrebujeme, aby bolo pripojené k aplikácii.
A v tej aplikácii, už keď si ju otvoríme, tak tam si vieme spustiť v podstate 8 programov. Každý z tých 8... Tam aj STV, aj 1, 2? No vieš čo, Markizu chytám. Markizu tam dávaš? Dobre, OK. V aplikácii je 8 programov. Každý z tých programov si vieme pred spustením otvoriť a ukazuje sa tam video, v akej postupnosti sa nafúkujú komory, takže vidíme, ako ten reálny program vyzerá, koľko má minút, to si takisto vieme pozrieť a buď pomocou aplikácie alebo na prístroji si už potom môžeme zvoliť aj väčší tlak, maximálny je 16, od 1 po 16, čiže takto je tam 8 prednastavených programov. Dobre, ty používaš ten klasický Go? Ja používam klasický Ja Go. si pamätám, že keď tam na ňom som si dal 6, tak som skoro z toho vyskočil. Niektorí síce majú tú odvahu dávať aj 12. Ty dávaš jakú silu? Na tom mojom sa pohybujem tak okolo 10. Aha. Keďže toto nemá taký silný kompresor, jak má Go, takže tu som sa pohyboval niekde na 12, na 13 aj, keď bolo treba. Ale dostatočné. Je to dostatočné, samozrejme, že ten najväčší som nevyužil. No, to, čo ma bude samozrejme aj zaujímať, že koľko to vydrží na jedno nabitie, lebo je to cestovný, sú to cestovné kompresné nohavice, to znamená, viem si to nabiť dopredu, aby som bol trochu pripravený na to a keby som nemal hneď k dispozícii zasúku na ďalšie dobitie, takže koľko asi vydržalo Výrobca udáva, že kapacita baterky je 1,5 hodiny, ale ja som sa dostal cez 2 hodiny, 2,25, takže lepšie, že to má ešte väčšiu baterku, ako udáva výrobca. A ešte sa vrátim k tým programom. Tých programov je tam prednastavených 8. Okay. Ale potom je tam taká ďalšia kolónka, ktorú si viem prekliknúť a sú to akože také, by som povedal, že obľúbené programy a sú to už dopredu vytvorené programy istými ľuďmi, dokonca športovcami. Tie názvy sú tam v angličtine, takže handball recovery, akože pre hádzanárov, potom je tu triathlon recovery, dokonca ten program sa volá Frederick Funk, triatlonisti určite to meno budú poznať, alebo tu je program pre running recovery, fotbalové recovery, dokonca ski recovery, ktorý používa nejaká Sabrina Cakmakli, nepoznám, ale takisto si ten program viem otvoriť, a ten program mi ukáže, že je napríklad spojený z 3 už tých programov prvých, o ktorých som hovoril. Je tam zadaný čas, ako dlho bude, v akej intenzite bude a samozrejme my to vieme upravovať potom už v tom prístroji. Takže dokopy je tam 16 programov, keď zrátam tie prednastavené plus tie, ktoré boli vymyslené nejakými ľuďmi. Takže môžem aj experimentovať s nejakým vlastným programom, ale teda už tu mám niečo nastavené, čo typicky slúži pre jednotlivé, by som povedal, športové kategórie. Presne tak. Potom ešte, keď sa vrátime k tej baterke, tak tú baterku, tu nevidíme percenta baterky, že koľko nám ostáva na prístroji, vidíme tam iba čiarky, 4, ale stav baterky si vieme skontrolovať samozrejme v aplikácii, že koľko nám ostáva do vybitia. Predpokladám, že sa to dá používať aj v rámci tímov, že to používajú viacerí, ako by si to vtedy riešil? Určite áno, v podstate nohavice sú pripojené k mobilnej aplikácii, takže hoci ktorý športovec z klubu, z tímu si to vie zobrať a vie si to spustiť, takže není to vyslovené, že na jedno meno, vedia to používať medzi sebou viacerí určite. My tu budeme mať možnosť odskúšať a teda nie my, ale začali sme spoluprácu s celkom takým prémiovým klubom. Basketbalovým. Piešťanským. Trojnásobným majstrom Slovenska. A sú to piešťanské čajky. Presne tak. A určite im dáme odskúšať toto riešenie a sme zvedaví spolu so športovkyňami, ako to budú hodnotiť a ako im to pomáha v regenerácii po ťažkých zápasoch úspešných. Budeme sa na to veľmi tešiť. Takže sledujte nás ďalej. Športujte a regenerujte. Čaute. Čau.